Teraz Petr Žalka môže zaútočiť a lopta si opäť vyberá aktívneho Daneka, ktorý možno mohol strieľať z prvej, nespravil tak a práve tento časový priestor využil hostujúci kapitán na to, aby mu opäť zblokoval jeho strelu platiť. Ale vidíme, ako náhle vznikne nejaké okienko v defenzíve, tak Petr Žalčania rýchlo dostupujú, ale toto bola tvrdá strela. Sebou už teraz bohatú kariéru. Sliacky to vyskúšal. Raz pri tejto štandardke, ktorá sa bude rotovať do brány. A veľmi nepríjemná situácia, bol tam Miroslav Antal. Daniek sa snaží vybojovať loptu a toto bude pokutový kop. Plán, takže uvidíme, ako sa bude dariť Gašparovičovi, ktorý ale penaltu nepremiňa ešte dorážka. Veľmi nevýrazný. Uf, tak toto bolo prepadnutie defenzívy, z ktorej by mohol profitovať s číslom 14. No pozor teraz, aby neprepadla Petr Žalka, veľká príležitosť pre Gábora Tóta, ktorý strieľa gól v 63. minúte na Daneka. Danek, jeho dobrý center a je to gól! 60. Pozor ale teraz na Komárno, ktoré z ničoho nič zautočilo. Mine presné, ešte privrel. Danek, pozrite sa, výborná práca Daneka a už aj stihol zrýchliť Asunsao. Brigantová lopta nepríjemne padala. Uf, tak toto teraz domáca defenzíva vôbec nezvládla. Pozrite sa na to. No, opäť nepôsobí Petr Žalská defenzíva najistejším dojmom a je z toho príležitosť pre Christiana Emanuela. Padnúť vo vlastnej 16. Ale toto bola veľmi dobrá centrovaná lopta, lenže offside. Lenže offside kazí radosť. Pozor ešte na Komárno, ktoré možno nepovedalo posledné slovo. Prichádza aj nebezpečná strela.